Sotva Sulík predstavil svoj semafor zdravia, ktorý má na pandémiu reagovať regionálne. Premiér Matovič tento návrh nazval cestou do pekla a Sulíkové správanie označil za krivé a podlé voči koaličným partnerom. Potom Matovič zistil, že niekto z koalície ohľadom voľby generálneho prokurátora paktuje s opozíciou, citujem, počul som, že niektoré politické strany urobili dohody s mafiou, či jednou, alebo druhou. Ak by sa niečo také stalo, Oľano vystúpi z koalície a je koniec, vyhlásil premiér. Matovič nekonkretizoval síce, o koho ide, no hneď na to sa ozval Boris Kolár s vierou, že v koalícii bude dohoda, ale jeho hnutie sa vydierať nedá. No a ešte pani prezidentka sa ozvala, pokarhala vládu a Matoviča upozornila, aby nebral každú kritiku ako útok. No. Ale keby som sa vrátila k pánovi Sulíkovi, tak on vie byť zase vtipný. Raz tak úžasne zažartoval, že Iveta Radičová od smiechu spadla z predsedníckej stoličky a jemu, viac tam nedostal. A jemu uletel balónik. Takže no. Dúfam, že tento vtip nezopakuje, lebo každý vtip je len raz dobrý. No hej, lenže on má takú vlastnosť, to nemá hocikto, pán Sulík, že on dokáže byť v opozícii aj v rámci koalície. To je veľké umenie. To treba vedieť. No. Ja keď som toto čítal poprvýkrát, tak som sa trošku stratil, že kto, komu, prečo no, a za čo. Lebo to je to tam také komplikované. Ale v jednom majú pravdu, a to aj Šeliga povedal mimochodom, podpredseda parlamentu, že on ak sa nedohodnú... On je z to prosím? Len na okraj. Šeliga je z Oravy, že to len tak na okraj. Hneď som si myslel. No, ale povedal, že áno, keď sa nedohodnú, že odstupujú aj oni, že je koniec. Pretože zrejme v čerstvej pamäti, keď si spomínate, keď sa volil generálny prokurátor a o jeden hlas iba neprešiel ten, čo sa ešte stále, aby som citoval, trtoší a pregrciáva na prokuratúre, kamarát Kočnerov však. Čiže ja viem, že sa obávajú a že mali by konečne sa zjednotiť a mali by už konečne, ja som aj rozmýšľal, že už napíšem niečo rázne, aby nerozprávali. Tak titulok už mám, ale asi by to bolo na mne potom, že som hulvát, keby som pod titulkom, že držte už konečne hubu. No lebo ja som si potom... Ale už to, že si rozmýšľal, ich naplňa strach. Viete čo, mňa tam zaujalo, že jednou alebo druhou mafiou. Že, dve mafie, že no, sú dve. Že mňa to tak... A v čom sa líšia? Nie, ja som mňa to zaujalo, no. Lebo neviem to, možno, že ale ja že máme viem, dve. Farebne. Ja poviem, farebne. Je stará mafia, to je tá Fico, áno, to je stará žumpa. A potom sú tí, ktorí sa tvária, že tam neboli. To je nová žumpa a to je Pellegrini. Dve mafie sú. Aha, tak toto tak vidíš. To je to, no jasné. Tak podľa mňa potom by ich aj viac mohlo byť.